Vo februárových voľbách do Národnej rady kandiduje za stranu Vlasť Monika Sofia Sorokinová. Na kandidačnej listine jej patrí číslo 7. Má 27 rokov a žije v obci Klokočov. Je vyštudovanou diplomatkou a právničkou. Pôsobí ako zástupkyňa v rámci expozície Expo Dubaj. Vy ste novou tvárou v politike. S čím prichádzate? Prečo chcete kandidovať? Prečo chcete byť poslankyňou Národnej rady? Ja v prvom rade veľmi pekne ďakujem, že ste poznamenali, že som novou tvárou v politike a dúfam, že si to všimnú aj kandidáti ako pán Beblavý, ktorí sa tu označujú za nové tváre v politike. Hneď v úvode poviem, že strana Vlasť je prevažne stranou, ktorá je stranou nových tvári. Čo sa týka mňa osobne, tak do politiky by som chcela priniesť hlavne takú pokoru a morálku, ktorá z môjho pohľadu do určitej miery v dnešnej politike chýba. A zároveň taký ten mladý vietor, keďže som naozaj kandidátkou jednou z najmladších v súčasných voľbách. Takže zároveň mám obrovské skúsenosti zo zahraničia, keďže som viac ako 5 rokov žila, študovala a pracovala najmä v Ruskej federácii, ale nejaký čas aj v Kazachstane, spolupracovala som aj s Uzbekistanom, takže preto som aj zároveň expertkou strany na medzinárodné vzťahy, ale hlavne so špecializáciou na tieto východné krajiny, alebo teda štáty bývalého Sovietskeho zväzu, čo vlastne je pre mňa taká plná náruč. Beriem to takých skúseností zo zahraničia, keďže som okrem iného pocestovala aj štáty západu ako USA a Kanada, takže viem adekvátnym spôsobom porovnať, ktoré nastavenia, dajme tomu, z ostatných štátov by sa dali vhodne aplikovať pre podmienky Slovenskej republiky, samozrejme s ohľadom na mentalitu, kultúru, ekonomické a sociálne nastavenia štátu, takže to je to, čo prinášam. Zároveň samozrejme sa chcem orientovať aj na politiku pre mladých, keďže sama som mladá, takže vnímam veľmi citlivo, ako sa žije mladým v našej republike. Takže samozrejme s orientáciou na deti, čo sa týka takého, poviem, výchovy správnej, hodnotovo nastavenej, keďže sme strana s kresťanskými v prvom rade a tradičnými hodnotami, ale taktiež orientáciou na mladých študentov, aby mali teda motiváciu ďalej zostávať a žiť, pracovať na Slovensku, tiež čo sa týka zakladania mladých rodín a podpora mladých rodín. A pani Sorokinová, naozaj mladý človek má dnes na Slovensku širokú palitu možností výberu tej alebo onej politickej strany. Vy ste si vybrali Vlasť. Prečo? Čím vás Štefan Harabín presvedčil? Ja sa priznám, že nebolo môjim nejakým prvotným zámerom v tomto mladom veku sa uchádzať o nejaké pôsobenie vo vysokej politike. Aj keď už v minulosti nejaké ponuky som na kandidatúru dostávala, teda úspešne som ich odmietala. Čo sa týka doktora Harabina, tak konkrétne doktor Harabin ma presvedčil takou svojou autentickosťou, ale najmä svojimi výsledkami počas celej jeho kariéry ako pôsobenia ako trestného sudcu, ale aj ministra spravodlivosti a taktiež predsedu Najvyššieho súdu v minulosti. Takže hlavne ako je to človek slova a činu. Taktiež si nám veľmi vážim, že už roky na úkor skutočne svojho voľného a súkromného času odpovedá na otázky v rádiach a vysvetľuje problematiku justície a práva ako takého na Slovensku, kde skutočne ľuďom radí, ako sa vysporiadať s tým, ktorým právnym problémom. Taktiež ako treba určite spomenúť, že za jeho éry na ministerstve spravodlivosti bolo skrátené súdne konanie z vyše 3 rokov na nejakých 11 mesiacov. Ako obrovský tiež úspech pokladám to, že vlastne vďaka doktorovi Harabinovi sa podarilo vyplatiť mzdy roky nevypláceným zamestnancom v Detve, čo tak určitým spôsobom samozrejme dostávalo týchto ľudí do nejakých existenčných problémov. Takže ďalšia vec, ktorú môžem spomenúť, tak to je to, že aj za éry doktora Harabina bola v porovnaní so súčasnosťou dôvera v justíciu oveľa vyššia. Takže vidíme, že skutočne tie úspechy kariérne sú tam, ale spomeniem napríklad, včera ste mali konkrétne vo vašej relácii v teatri pani Kolikovú, ktorá v úvode teda sprezentovala, v koľkých mimovládnych organizáciách pôsobila a pracovala. A nakoniec teda sa vysťažovala, že za éry práve doktora Harabina bola prepustená z ministerstva spravodlivosti. Takže ja by som chcela poukázať na to, že skutočne my, keď chceme mať na Slovensku právo, poriadok a spravodlivosť, čo je hlavným programovým pilierom strany Vlasť, tak tu nemôžeme dopustiť ľudí v justícii od Kočnera, ale ani od Soroša, pretože uvediem len príklad, že pani Kolíková sa na pravidelnej báze objavuje vo viacerých výročných správach práve nadácie otvorenej spoločnosti
ako človek, ktorý chodil za skutočne peniaze Georgea Sorosa študovať do zahraničia, do USA, Washingtonu, Maďarska a tak ďalej. Takže dnes sedí, povedzme, v strane Za ľudí, v Kiskovej strane, ktorý tiež má toho na rovaši dosť. Vieme, že tu boli kauzy s pozemkami, s exekučnými spismi, ktorých je dnes viac ako 22 tisíc. Takže skutočne toto nie je forma nejakej vlády na Slovensku, alebo forma, do ktorú my by sme chceli dopustiť, aby do justície prenikala ani skutočne ani Soros, ani Kočner. A ja sa absolútne na 100% stotožňujem s programom strany Vlasť v tom smere, že chceme postaviť mimovládky platené zo zahraničia mimo zákon. Samozrejme mimovládne organizácie, ktoré sa miešajú akýmkoľvek spôsobom do vnútorných záležitostí štátu alebo do politiky. Netýka sa to mimovládok, ktoré samozrejme poskytujú nejakú humanitárnu pomoc alebo charitatívnu činnosť vykonávajú. V prípade strany Vlasť sa rokovalo o možných koalíciách, spolupráci. Nakoniec idú všetky tieto subjekty do volieb samostatne. Prečo nedošlo k dohode? Ja hneď v úvode poviem, že strana Vlasť v žiadnom prípade národné, ale ani etnicko-menšinové hlasy nerozbíja, pretože my už od začiatku tvrdíme a je to aj samozrejme zakotvené v prioritách našej strany, že chceme byť a sme stranou občanov, legitímnych občanov celého Slovenska, to znamená, že Slovenska, ale vrátane aj národnostných menšín, čiže Maďarov, Rusínov, Rómov, ale aj ostatných samozrejme národnostných menšín, ktorí, ešte raz zopakujem, legitímne naozaj požívajú status občana Slovenskej republiky. A chápem, že narážate na nejakú potenciálnu spoluprácu, o ktorej sa možno rokovalo so stranou SNS. Tak ja osobne zo svojej strany, keďže sa zameriavam na zahraničnú politiku, môžem povedať toľko, že zo stranou SNS nebolo možné sa z našej pozície spojiť vzhľadom na to, že nie je akceptovateľná ani v Rusku, ale ani v ostatných samozrejme štátoch. Takže bohužiaľ naozaj to pronárodné nastavenie skutočne je aj z našej strany. Ja verím teda, že úprimne aj zo strany SNS nastavené hodnotovo rovnako, ale z hľadiska toho medzinárodno-zahraničného pohľadu a zahraničnej politiky, tak toto samozrejme nebolo spojenie možné a už nebudem spomínať niekoľkokrát spomínané, že skutočne my nemienime nejako prekrúcať výsledky druhej svetovej vojny a takisto uznávame štatút SNP. Je pre vás teda názor Ruskej federácie taký dôležitý, že zvažujete na jeho základe aj spoluprácu s domácimi politickými stranami? Samozrejme, názor Ruskej federácie pre nás ako taký dôležitý je aj nie, závisí do akej miery samozrejme sa chceme o toto opierať. My sme v prvom rade pro slovenskou stranou, nie pro nejakou západnou, východnou a tak ďalej, ale musíme si ako Slovenská republika ukotvená skutočne geopoliticky v strednej Európe udržiavať adekvátne vzťahy na všetky štyri svetové strany. Ruskú federáciu nevynímajúc, pretože sú tam obrovské naozaj možnosti aj ekonomického charakteru, čo sa týka podnikania, ale aj samozrejme, čo sa týka branno-bezpečnostných záležitostí. Ďakujem pekne. Ako sa na možnú spoluprácu s Mostom HIP pozerá strana Vlasť? My v strane Vlasť sme a priori nevylúčili absolútne žiadnu z kandidujúcich politických strán, takže samozrejme prioritou bude pre nás po prípadnej nejakej teda po voľbách v prípadnej nejakej komunikácii s ostatnými stranami to, aby sa tieto strany stotožnili na programových prioritách a základoch strany Vlasť a okrem už spomínaného právu poriadka a spravodlivosti pre každého, ktoré je absolútnym základom a našim kredom, tak samozrejme my v strane Vlasť sa zasadujeme za to, aby sa skončilo rozkrádanie štátu. Takže ale a priori sme zatiaľ nevylúčili nikoho. Máte vy nejaké zásady, ktoré by ste odmietli v prípade spolupráce s inými stranami, ak by ich teda presadzovali? Na základe čo by ste odmietli spoluprácu s nejakou stranou, ak by teda prišla s požiadavkou so svojím programom, čo by tam nesmelo byť? My sa vyhraňujeme, by som povedala, pozitívne, nie negatívne, takže preto som už aj pri predchádzajúcej otázke spomenula, že skutočne by sa tá dotyčná strana musela stotožniť s nami na našich základných programových hodnotách a pilieroch, čiže právo, poriadok, spravodlivosť, koniec rozkrádania v štáte, očistenie justície, ale samozrejme aj ochrana štátu ako takého, či už sa bavíme o vnútorných alebo zahraničných záležitostiach štátu, ale takisto aj ochrana tradičnej slovenskej rodiny v zmysle otec, mama, deti a nie v podaní istanbulského dohovoru, ktorý je teraz často. Hľadali by ste takéto možnosti? Spomínali ste pani Kolíkovú, pána Beblavého u nich?
Ak by sa dokázali prispôsobiť našim programovým prioritám, tak možno by sme rozprávali s nimi o nejakej prípadnej spolupráci, ale nehovorím, že by sme nakoniec do tej spolupráce išli. V prvom rade je v tomto kontexte potrebné samozrejme zadefinovať extrémizmus ako taký, pretože my vnímame teda, že v spoločnosti naozaj sú nálady napäté a vypäté, najmä v tomto predvolebnom čase. Ale zase na druhej strane musím povedať, že nie sú tu prejavy len toho extrémizmu kotlebovského, ako sa samozrejme komunikuje najčastejšie teraz v médiách, ale je tu prejav aj extrémizmu do veľkej miery z druhého politického spektra, takzvaného liberálneho, kedy vidíme, že skutočne predstavitelia tohto politického spektra ničia pamätníky sovietských vojakov alebo napríklad sochu maršala Koneva v Prahe, ktorá bola tiež dosť komunikovaná kauza. Taktiež samozrejme ja osobne, keďže žijeme v demokratickej spoločnosti, vnímam nie veľmi šťastne to, že chodia predstavitelia tohto politického spektra protestovať proti ostatným. Nazvime to tak extrémistom z druhej strany, takže pre mňa je tu extrémizmus na jednej aj na druhej strane. My sme tá zlatá stredná cesta, ale prosím. Tak samozrejme nemôžeme tu akceptovať to, aby sa ničili či už židovské pomníky, alebo sovietské pomníky, alebo akékoľvek iné. Ďakujem.